Occio! Pomaly. Ancora dai, su. No poď sem. Poď za maminkou, poď. No poď, postav sa. Ale nie po štyroch. Occio! Máš guličky? Máš guličky? Ale poď ukázať. Pozor! Počuj, neblázni sa, poď sem. Poď ukázať, jak chodíš, poď. Poď ukázať, jak chodíš, poď. No poď. No poď hore, poď. Ricardino, poď. Daj mi ručičku. Očo, poď hore, poď. Poď hore, poď. No poď hore, poď hore. Kde Max zarúbi? Kde Max zarúbi, no? No, mám pozor. No super. Ricardo, prosím ťa, neblázni sa tam. Prosím ťa, teraz sa neblázni. Robím ti video, jak chodíš. Poď sem. Haha. Prečo mi vypazuješ jazyk? Nevypazuj mi jazyk. No poď. No kde je Max zarúbi? Poď. No poď. No poď. Čo to je? Čo to robí papa? No poď. Daj maminke ručičku a poď za Max zarúbi teraz. Poď hore, poď. Pomaly. No prečo nechceš teraz chodiť? Šmeďak. Poď, kde je papino? Poď, ideme za papinom. Kde je papa? Poď. Kde je papa? Pomaly, poď. A kde je papa? Pozri. Pomaly. Poď. Ale prečo chceš ísť teraz za guličkami? Pomaly. Nemôžeš utekať, Ricardo. Musíš ísť pomaly. Su in piedi. Guarda com'è scatenato. Su in piedi. Rozblazni. Vieni qua da papà. Su in piedi. Su. Su da papà. Accio! Ok. Vabbè, dai, su in piedi. Andiamo di qua. Ma è perché è scatenato? Piano. Riccardo! Guarda com'è scatenato. Vieni dai, Ricky. Riccardo. Vieni dai.